Ahojte. Spoločne s Janom Laurenčíkom a Danom Durišom sme dali dohromady praktický článok, ktorý vám môže poslúžiť ako super pomôcka pri nastavení reportov s agentúrou, prípadne pri ich tvorbe. Pokiaľ reporty pripravujete sami, alebo report od niekoho dostávate a zvyknete sa v ňom strácať kvôli množstvu dát bez súvislostí, odporúčam vám tento článok si prečítať. Rozdelili sme ho na tri časti. V prvej časti článku sa venujeme tomu, čo je dôležité si nastaviť ešte pred samotnou tvorbou reportu. Rozoberáme, pre koho sú reporty určené a čo by mal report pre ľudí na rôznych pozíciách spoločnosti obsahovať. V druhej časti sa venujeme nástrojom, ktoré sme v Basta Digital používali v minulosti a tým, ktoré používame až dodnes. Ako bonus v tejto časti článku nájdete aj report, ktorý sme pripravili v Data Studiu pre majiteľa e-shopu. Môžete ho použiť pre svoje potreby. V tretej časti vám náš hlavný konzultant Dano Duriš poradí, ako si nastaviť webovú analytiku tak, aby ste si mohli byť istí správnosťou dát. Verím, že náš článok vám pomôže zlepšiť váš prístup k reportingu, čo následne povedie ku kvalitnejším rozhodnutiam v strategických otázkach vášho biznisu.